Vítajte pri dnešnom rozhovore, som Radovan Jenčík a som zakladateľ blogu argument.sk, miesta, kde sa cieľavedomí ľudia ako vy učia pomocou technického a etického uplatnenia presvedčovacích techník získať svoju výhodu na ceste k úspechu. A dnešný rozhovor bude veľmi zaujímavý, a to z toho dôvodu, že tu je dnes so mnou Martin Hlinka, človek, ktorý vytvoril Ahoj Martin, človek, ktorý vytvoril profitujúci biznis ešte skôr, ako dokončil strednú školu. A dodnes si našlo cestu k jeho knihám a kurzom viac ako 20 000 ľudí, ktorých na svojom webe porazškolu.sk, teraz pozor, naučil, ako sa učiť. A celkovo jeho články v súčasnosti prečítalo viac ako 250 000 ľudí. Čo je však úplne najzaujímavejšie, je dôvod, prečo tento biznis vytvoril, pretože rovnaký dôvod môže pomôcť nakopnúť sa aj vám. No a okrem toho, ako sa namotivovať, sa dnes tiež naučíte tipy a triky, ktoré vás zachránia pred tou trápnou situáciou, kedy chcete niekoho osloviť a zrazu zistíte, že si nepamätáte jeho meno. Dozviete sa postup, ktorý vám dovolí osvojiť si tú najdôležitejšiu schopnosť, ktorú mal každý jeden výnimočne úspešný človek, a to je schopnosť riešiť efektívne problémy. No a na záver si tiež povieme, akým spôsobom môžete prečítať za 2 roky 150 kníh a medzi tým mnoho ďalšieho. Takže vítaj Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si dnes prišiel. Ahoj Rado, ahoj, ďakujem za pozvanie. Fajn, je niečo, čo som o tebe zabudol povedať, čo by som mal pridať? Rád cvičím. A ináč nie, ostatné sa dozvieme v priebehu rozhovoru. OK, to znie fair. Fajn, tak poďme rovno teda na to. V prvom rade povedz nám teda, čo teba doviedlo vo veku, kedy ešte väčšina ľudí premýšľa nad tým, že ako si má spraviť ťahák na písomku. Čo teba doviedlo v tomto veku k tomu, že si začal v podstate robiť biznis, že si začal podnikať a tento biznis ti potom profitoval natoľko, že si sa mohol odsťahovať do vlastného bytu, žiť za vlastné peniaze, byť finančne samostatný. A to, ako vravím, ešte stále vo veku, kedy ostatní riešili, ako si spraviť ťahák na písomku. Ja to musím upresniť, pretože ja som býval vo svojom vlastnom byte, ale stala sa mi situácia, že som a ja riešil, ako si mám urobiť ťahák. Čiže jedno s druhým. Ako som začal, čo ma k tomu viedlo? Ja som chcel byť pôvodne doktor. Ja som chcel byť doktor, neurochirurg, mňa fascinoval ma ľudský mozog ako taký. A dá sa povedať, že ma fascinuje aj dodnes. A aj ma bude. Ale mal som možnosť tak okúsiť, že čo to je byť doktorom, a rozhodol som sa, že toto nebude pre mňa. A že nechcem teraz stráviť 6 rokov svojho života tým, že budem študovať predtým, než sa vôbec dostanem k pomoci ľuďom. Že ja už chcem pracovať hneď, tvoriť hneď, pomáhať ľuďom hneď. A viedlo ma to k tomu, že dobre, čo budem robiť? Že začnem podnikať, a teraz, že s čím? A vyskúšal som viacero vecí. A pamätám si, že sme sedeli s finančnými poradcami a bavili sme sa o tom, že by som chcel pre nich robiť. A to padlo nakoniec. A chcel som začať tvoriť webové stránky. Tam som sa naučil nejaké základy kódovania, nejaké základy práce s webmi. Ale samotné tie weby ma nebavili. A potom som dostal taký nápad, on ku mne viac menej prišiel, ako som ho dostal, že by som mohol robiť tento infobiznis, že by som mohol predávať informácie a robiť konzultácie toho, čo už dnes viem. A zo všetkých oblastí, v ktorých som bol doma, mi taká najvhodnejšia prišla byť práve oblasť efektívneho učenia. Videl som, že v zahraničí ľudia majú takéto e-booky, ktoré predávajú, dokonca aj celé kurzy. A viem, že v Česku, v Poľsku to už robia ľudia, alebo to robili 4 roky dozadu. Tak si hovorím, že je tu priestor na Slovensku. A nevedel som, že kam ma to zavedie, nevedel som, že kam ma to posunie, ale povedal som si, že vyskúšam to, že nemám čo stratiť. Tak napísal som prvú knižku, Poraz školu, ktorá obsahovala 11 trikov, ako sa učiť rýchlejšie. A spravil som si prvú stránku, prvý predajný text a wow, ľudia to začali kupovať. A začalo sa im to páčiť. Čiže to bol taký začiatok.
A to si bol vlastne ešte stále v 3. ročníku, myslím, na strednej v tom čase, keď niekto... Výborná informácia. Dobre, hej. To je brutálne. Teba vlastne teda dostalo k tomuto, že si chcel pomáhať ľuďom a že si sa v podstate nebal začať, lebo ja si viem predstaviť, koľko ľudí ťa muselo odhovárať od toho, aby si nepodnikal a aby si namiesto toho radšej išiel na vysokú školu, tak ako všetci. Kompletne celá rodina, kompletne všetci učitelia a spolužiaci, ja som sa s nimi, nejak som to neriešil, ale viem, že všetci išli na výšku, takmer všetci, že takmer nikto nezačal podnikať, čiže, ale určite brat, jeho žena, mamina, otec, celá rodina ma odhovárali, všetci učitelia, hej. To je prúser podľa mňa, že takto to je, lebo človek chce ísť jednoducho iným smerom a všetci ho tlačia, aby išiel s tým davom. Áno, hej, ale v momente, keď som začínal podnikať, tak ja už som mal za sebou asi 100 motivačnej literatúry, 100 kníh motivačnej literatúry, prečítané veci a ja som vedel, že ja sa dokážem vzdelávať sám lepšie podľa seba vo veciach, ktoré bavia mňa a že nemusím ísť teraz povedzme na školu, ktorá by mi nedala také vzdelanie. Ako nehovorím, pokiaľ by som išiel na MIT, na Harvard, že by som pracoval na tom, dostal sa tam a študoval tam, tak OK, prečo nie? Není to celkom, asi by ma to nenaplňalo tak, ako ma naplňa to, čo robím teraz, ale hej, OK, ale nešiel som tou cestou. A čo tebe dalo vlastne tú silu tak vzoprieť sa tomu davu? Dalo ti ju tá motivačná literatúra, alebo to, že si bol takýto od narodenia rebel, alebo čo ťa k tomu viedlo? Teraz si ma zaskočil. Asi som taký od narodenia, ja neviem. naozaj neviem. Ono to bolo aj také postupné, neviem. Dobre, v poriadku, super. Ja som rád, že si to spravil, lebo inak by sme tu dnes neboli. Hej. A poďme teraz sa teda pozrieť trochu do tej tvojej oblasti. Povenovať sa téme, o ktorej viac náš divák nájde na porazškolu.sk a určite aj keď teraz už nechodíte do školy, choďte sa pozrieť na tú stránku, lebo je tam obrovské množstvo užitočných vecí. Ja vlastne na argument.sk ľudí učím, ako zmeniť myslenie, rozhodovanie, pocity, správanie druhých ľudí a súčasťou toho sú tiež spôsoby, ako vytvoriť v druhom človeku v podstate dôveru, aby nám dôveroval, pretože keď nám druhý nedôveruje, tak je nemožné zmeniť jeho nejaké správanie, myslenie. Hej. A taká najinštinktívnejšia vec je jednoducho zapamätať si a používať meno toho druhého človeka. No ale s čím ja sa stretávam veľmi často a určite aj ty je, že ľudia hovoria, že nemajú pamäť na mena. Alebo v tom prípade, že nemajú pamäť na čokoľvek. Povedz nám teda nejaké tvoje typy, triky. Myslíš si, že fakt ľudia napríklad nemajú jednoducho tú pamäť na mena, alebo je to len vec triku? Jasné. My máme pamäť na všetko. Všetky druhy údajov, my máme myseľ, ktorú môžeme naučiť robiť matematiku, ktorú môžeme naučiť robiť takmer hociaký druh činnosti. A kľudne je to aj zapamätávať si mena. Ten problém je, že my sme není učení, ako používať našu pamäť alebo ako používať náš mozog. A to je úplne vynikajúce, že ty toto robíš. A s tou pamäťou, ako si zapamätať mena? No, keď stretávame nového človeka, tak drvivá väčšina problému spočíva v tom, že my nedávame pri tom pozor. My nedávame pri tom skutočne pozor. A my riešime to, že ako ten druhý človek vníma nás, to, že jak sme oblečení, a riešime svoje vlastné veci, svoje vlastné myšlienky, svoje problémy, ktoré sme riešili 2 dni dozadu a podobne. A preto prvý krok je sústrediť sa naplno na toho človeka, ktorého spoznávam, na toho človeka, s ktorým sa stretávam. A pokiaľ si všimnem, že viackrát riešim nejaké veci, že riešim to, že
ja neviem, som neoholený, alebo že nemám dobrú košelu, tak tieto veci je treba vyriešiť. Aby som sa mohol naplno sústrediť na to, že si zapamätám meno toho človeka, s ktorým sa stretávam. A potom čo robím je, OK, predstavím sa, podám si s ním ruku, pozriem sa mu do očí, klasika. On mi povie svoje meno, ja mu poviem svoje meno a je možné, že si ho zapamätám. Je možné, že si ho uložím do krátkodobej pamäte a že ho potom zabudnem. A pokiaľ si ho zapamätám, tak je to dobré. Včera som spoznal nového chalana, viem, že sa volá Mišo, viem, že si to budem pamätať do konca života a nepoužil som žiadnu pamäťovú techniku. Lebo jednoducho, takto som sedel za počítačom, ale v danom momente, keď ten človek prišiel ku mne, už som tušil, že kamarát mi ho ide predstaviť, tak som pustil všetku robotu z hlavy a jednoducho zapamätal som si, že sa volá Mišo. Ale pokiaľ viem, že nemusím si to meno celkom pamätať, alebo že som vo viac stresovej situácii, tak môžem použiť viaceré také pamäťové hacky pomocou predstavivosti. Môžem si predstaviť jeho tvár alebo jeho nejaký charakteristický rys, nejakú črtu a porovnať ju s iným Michalom, ktorého už poznám, na ktorého sa môže podobať. A tým vytvorím taký pamäťový háčik, také pamäťové spojenie. Potom druhá vec je, že si môžem jeho meno niekoľkokrát v duchu zopakovať a to tiež napomôže zapamätaniu si. Tretia vec je, že sa ho spýtam hneď na začiatku. Poviem, že ahoj, ja som Martin, on mi povie, že Mišo a ja, že teší ma Mišo. A v tom momente už ja to hovorím, ja to počujem druhýkrát a už si to oveľa lepšie zapamätávam. Hej, myslím, že toto som včera použil. Toto som včera použil pri Michalovi, keď som ho spoznal. Teší ma Mišo. Na tých pamäťových technikách konkrétne, ktoré ty učíš, je perfektné to, že čím viac si ich skúšame, čím viac ich opakujeme, tým ľahšie nám potom idú. Lebo ja viem, že my sme si tie tvoje knihy kúpili ako celá trieda spoločne v poslednom ročníku na strednej. Až tak? Teraz najzaujímavejšie bolo to, že ja som tie tvoje techniky použil naposledy včera. A teda situácii. Teraz momentálne som na vysokej škole, takže som si tvoril nejaké pamäťové paláce. O tom myslím, že máš potom tiež celú knihu už. Hej, celý e-book je o tom, hej. Tie pamäťové paláce, to tiež je dobré šialenstvo, ale o tom možno niekedy inokedy. Hej, teraz, ak môžem, tak teraz idem urobiť takú halus vďaka tejto pamäťovej technike. A toto borí všetky mýty o pamäti, ktoré ľudia majú. Lebo je to technika, ktorú môže použiť úplne každý človek, že? Je to jednoducho, keď máš predstavivosť, nemáš poruchu, ktorá ti ničí predstavivosť, čo má možno 1% menej ako 1% ľudí, tak to môžeš použiť. To je úžasné. A teraz, ja som to už urobil so sedmovými kartami v minulosti, že som si zapamätal celý balíček kariet a vedel som si vybaviť každú jednu kartu. A teraz sa idem naučiť balíček pokrových kariet, alebo 52 kariet si idem zapamätať. A spravím z toho video a chcem tým ukázať ľuďom, že proste tieto mýty o pamäti, že to sú iba mýty, že toto môže dokázať každý jeden človek. A takú pamäť potom vie človek využiť, potom ju vie využiť pri stretávaní sa s ľuďmi, pri učení sa, pri zapamätávaní si faktov, pri počítaní kariet, keď chceš hrať karty a tak. Práve som chcel povedať, že nielen pri spoznávaní ľudí, ale vie to byť aj celkom užitočné. Hej. Dobre, inak ma ešte napadá k tomu, mne sa to spojilo teraz s tým, čo si hovoril o tom, že zopakovať si to meno, že tiež to je veľmi užitočná vec, aj keď sa to nezdá, ale taká maličká drobnosť dokáže spraviť úžasnú zmenu. Lebo ja len si spomínam na to, že čo robil Pavlov ešte kedysi dávno s tými psami, ktoré programoval na to, že keď zazvonil zvonček, potom dostali jedlo,
začali sa im tvoriť sliny, tak nakoniec už stačilo iba to, že zazvoní zvonček a im sa tvorili sliny. Hej. Nakoniec stačí iba to, že ty toho človeka uvidíš a keď si ho predtým prepojil s niekým iným, alebo si inak vytvoril ten v podstate podmienený reflex, tak to meno ti príde úplne automaticky, takže toto je skvelá vec. Hej. Dobre, a teraz čo by ma ešte možno zaujímalo je, teda nie možno, čo by ma určite zaujímalo. Povedz mi, keďže my v podstate obaja robíme workshopy, viac ľudí robí workshopy a viac ľudí chodí na takéto workshopy a školenia, aký by bol ideálny spôsob, ako by mal napríklad prebiehať workshop, z ktorého si jednoducho ten človek bude môcť zobrať čo najviac a ako by mal ten človek počas toho workshopu premýšľať, čo by mal spraviť preto, aby naozaj získal z tej svojej investície najlepšiu návratnosť, akú dokáže získať. No toto sú dve úplne rozdielne veci. Ja najprv to rozoberiem z pozície školiteľa. A toto naozaj závisí od oblasti. A od toho, že čo ja ako školiteľ vôbec chcem tých ľudí naučiť. Lebo môžem mať workshop, kde budem preberať jednu vec a kde ju budem preberať celý workshop a budem ju trénovať a budem ju učiť a stále dokola budeme trénovať tú jednu vec. Ale naučia sa ľudia iba jednu jedinú vec. Potom môžem mať prednášku alebo seminár, kde sa ľudia naučia 4 rôzne veci. Ale natrénujú ich menej. Potom môžem mať prednášku, kde sa ľudia naučia, ale už ich nemajú priestor natrénovať. A ono to všetko závisí od toho, že čo ja ako školiteľ chcem tých ľudí naučiť. Lebo keď im chcem ukázať 70 rôznych vecí, tak im dám im k tomu manuál, tam im to spíšem, nechám im priestor, nech si oni sami píšu poznámky, budem používať flipchart, budem kresliť veľa, budem rozprávať ľuďom, ktorí premýšľajú zvukovo, ktorí premýšľajú pocitovo. Ale v konečnom dôsledku si ľudia odnesú vedomosť, že existuje týchto 70 rôznych druhov, hej, budú mať nádej v to, že ich web bude mať vysokú návštevnosť, ale nemusia žiaden z toho použiť. A potom môžem mať iný workshop, kde môjim cieľom je, aby ľudia podnikli kroky potrebné pre zvýšenie návštevnosti už na mojom workshope. A tam na začiatku, dajme tomu, predstavím túto jednu vec a potom celý workshop budeme pracovať na počítači, budeme, dajme tomu, tvoriť články alebo sa učiť, ako robiť platenú reklamu a na konci už človek bude mať buď článok alebo bežiacu reklamu. Ako fakt to závisí od toho, že aký to je workshop a není metóda, ktorá by platila pre všetky. A ako to robíš ty vo svojom obore, keď učíš ľudí, ako sa učiť? No, ja mám online kurzy. Tým pádom ja točím videá a nerobím tieto živé kurzy. Raz som urobil živý kurz, ale odvtedy nie znovu. Že takto sa mi to páči viacej, keď to robím online. Ale teraz budem robiť workshop v Bratislave o strategickom plánovaní. Snažím sa vtesnať dvojdňový workshop do jednodňového. Začneme skoro ráno, budeme končiť neskoro večer a tam budeme robiť väčšinu s počítačom. A ľudia si budú robiť svoje plány, ale na to máme aplikáciu, v ktorej sa to dá robiť. A ja všetko budem robiť, povedzme, na flipchart, niečo nakreslím a potom to budeme robiť v počítači. Čiže takto. Čiže podáš informáciu a potom v podstate trénujete a... Hej, lebo môjim cieľom je, aby po tom jednom dni mali tí ľudia reálny výstup. Reálny plán, podľa ktorého môžu ísť a môžu budovať svoje podnikanie podľa tej metodológie, ktorú ich budem učiť. OK, jasné, fajn. A čo by teda mali spraviť tí ľudia, ktorí budú na workshope, či už tvojom, alebo nejakom inom, kde jednoducho prídu a či už tam bude veľa informácií a žiadne cvičenia, alebo tam budú tie cvičenia.
čo by mali spraviť preto, aby jednoducho si z neho zobrali naozaj čo najviac. A znovu to závisí od workshopu alebo od seminára. Ja môžem porovnať, bol som na seminári, kde sme mali iba prednášky a zapisovali sme si poznámky. A ja som si robil čo najviac poznámok. A robil som si poznámky, povedzme na jednu stranu obrazovky, jednu stranu papiera som si robil poznámky a na druhú stranu som si písal myšlienky, že ako to môžem konkrétne všetko aplikovať a použiť v praxi. Čiže jednak, že si to lepšie zapamätám a jednak, že už mám nápady, ktoré potom neskôr môžem zobrať a môžem ich použiť v praxi. Môžem hneď po školení, je dobré si to prejsť znovu a spraviť si taký vlastný výcud, vlastný výstup, alebo my to nazývame konspekt toho, čo sme sa na tom školení naučili. Človek si tým utriedi myšlienky, tiež mu to pomôže k tomu, aby vedel, kde konkrétne ako môže tieto veci zo školenia použiť. A potom na druhej strane sú školenia, to sú není školenia, sú semináre, ako sú napríklad od Andyho Winsona, kde on to má naozaj premakané a premyslené, aby to ten človek vedel uplatniť. Hneď v praxi, konkrétne je to zážitkové, je to premakané. On si dal veľkú námahu na tom, aby to tak urobil. A tam väčšinou tam stačí prísť a robiť tie veci, čo ti on povie. Bol si na jeho seminároch? Zatiaľ nie. OK, určite choď. Ale ja si pamätám, že zo všetkých ľudí som si asi najviac poznámok písal ja a tiež myšlienky, že ako tieto veci viem použiť v biznise, alebo aké nové biznisy viem spraviť, alebo hej, toto. Čiže nielen si píšeš tie poznámky o tom, že čo sa deje a čo ten človek hovorí, ale aj to, ako ty to vieš uplatniť a ako to vieš dať v podstate do praxe. Hej, ako vynikajúce sú na toto myšlienkové mapy, čo je spôsob zapisovania si poznámok úplne iný ako tradičné linajkové poznámky. Oveľa lepšie sa tak premýšľa a oveľa lepšie sa tak potom na poznámky nabalujú nápady, tie potenciálne nápady na použitie. Mohol by si nám, alebo vedel by si nám aj bez toho, aby si niečo prezradil z nejakých tvojich platených programov alebo prémiových, povedať trošku viac o tom, že ako asi fungujú, alebo aspoň ako vyzerajú tie myšlienkové mapy? Ale jasné, samozrejme. Pri tradičnom písaní poznámok začneš na vrchu, máš nadpis a potom máš podnadpis a potom jednoducho ideš ďalej. Ale my ľudia, my nepremýšľame v linajkách, my premýšľame v obrazoch, pocitoch a zvukoch. A myšlienkové mapy ti takto dávajú taký lepší spôsob na premýšľanie. Tu nás začneš nadpisom v strede a potom to rozvetvuješ. Urobíš si vetvičku, to je povedzme podnadpis číslo 1 alebo oblasť číslo 1. A ďalej na to nabaluješ myšlienky, čo sa týkajú tejto oblasti. A potom sa vrátiš a otvoríš oblasť číslo 2 a kľudne si nakreslíš, že ako je to spolu prepojené. A takéto vizuálne premýšľanie ti dovolí odomknúť kreativitu a dovolí ti premýšľať efektívnejšie, účinnejšie, ako všetci online podnikatelia, ktorých takto poznám, kamaráti moji, tak ich používajú a plánujú pomocou nich, lebo je to veľmi, veľmi mocný nástroj. Ako kopec vecí sa okolo toho dá nájsť na nete, kopec vecí si okolo toho môžu ľudia prečítať v mojich e-bookoch, v mojich kurzoch a je to úžasné jednoducho, myšlienkové mapy. Jasné. Ja som niekedy asi pred týždňom stanovil som si nejaký veľmi dlhodobý cieľ a chcem ho skutočne dosiahnuť. Takže som potreboval nejakú najlepšiu štruktúru k tomu, aby som ho dosiahol. A použil som niečo, čomu sa tiež hovorí, možno, že to poznáš, Ishikawa diagram, alebo hovorí sa tomu ryba. Fishbone diagram, hej. Presne tak, kde vlastne ty si dáš ten cieľ niekde sem a potom si nakreslíš to telo tej ryby a postupne si rozvetvuješ a kreslíš si, píšeš si body, ktoré povedú k jeho naplneniu, aby si mal jednoducho časovú os a vedel presne, čo máš kedy robiť. Hej. Ja maximálne odporúčam, keď človek chce premýšľať, a tým sa dostávame aj k ďalšej oblasti, k tomu riešeniu problémov, ktoré si spomínal. Ja maximálne odporúčam premýšľať týmto vizuálnym
spôsobom, že si to človek rozkreslí. Aj teraz idem robiť nový web a prvé, čo som urobil, bola myšlienková mapa, kde som si spísal nápady. A druhá vec bola, že som si ho na papieri celý rozkreslil ešte predtým, než idem tvoriť prvý článok. A celé to posúvame na úplne inú úroveň v kurze strategický vzdelávací systém, kde používame diagramy, tzv. Stromy, strom predpokladov, strom prítomnej reality alebo analýza prítomnej reality, kde to není, že povedzme kostra, ryby a nejakých 7 alebo 9 bodov, ale kde pracujeme s celým biznisom, kde je nejakých 30 alebo 40 rôznych vecí, ktoré je treba urobiť alebo ktoré sa analyzuje preto, aby bol najlepší možný plán, aby bol tak povedať nepriestrelný a vždycky si ho vedel použiť. A dovedol ťa do cieľa proste od A až do Z hneď. OK. Ty vlastne v súčasnosti, lebo keď už sme pri tom riešení problémov, ty si začal teda tým, že si učil najprv študentov, ako sa učiť a postupne si prešiel od toho k tomu, že učíš ľudí, ako sa rozhodovať a ako správne sa nazerať na veci presne, ako sa vzdelávať a ako riešiť tie problémy. Čiže toto je nejaký tvoj taký univerzálny spôsob, akým ty riešiš problémy, alebo sa pripravuješ? Ten strom reality, o ktorom si hovoril? Hej, vieš čo? Pred každým biznisom si spravím takúto analýzu, alebo pred každým projektom, to je správnejšie, pretože my keď sa do niečoho pustíme, tak máme nejaké obmedzenia. Máme obmedzené zdroje, obmedzený čas, obmedzené schopnosti a intuitívne my nevieme, čo to obmedzenie je. My ho nevieme intuitívne nájsť, ale keď ho nájdeš, tak ho vieš odstrániť, vieš ho prekonať a vieš ten projekt urobiť pauzu na minútku? Seklo ťa trošku. Môžeš to zopakovať? Hovoril si, že keď poznáš tie obmedzenia, tak vieš ten projekt urobiť a v tomto... Vieš to obmedzenie odstrániť, vieš ho eliminovať hneď. A kdežto, ak by si to neurobil, tak ono by sa s tebou ťahalo po celú dobu, ktorú na sebe pracuješ a jednoducho by tam zbytočne bolo a zbytočne by ťa obmedzovalo. Kdežto keď si urobíš, keď si stanovíš jednoducho víziu, ktorú chceš, to je ten strom predpokladov toho, čo chceme urobiť, aby sme dosiahli náš cieľ. A následne si urobíš analýzu toho koreňa problému, tak zistíš, že ti chýba napríklad, že tvoj koreň problému je, alebo môj, to bude veľmi dobrý príklad, ja som sa nevedel rozhodnúť, že či chcem ísť do rozvoja osobnosti alebo do angličtiny a kvôli tomu som odkladal asi 30 dôležitých rozhodnutí. V živote by som neprišiel na to, že kvôli tomuto mám v biznise 30 rôznych problémov. Ako náhle som na to prišiel, urobil som to rozhodnutie, vtedy som chcel ísť do rozvoja osobnosti a jeden za druhým som vyriešil problémy, ktoré som odkladal asi rok a pol. Wow. Hej, v priebehu 2 mesiacov boli odstránené. Ja môžem akurát povedať toľko, že moje rozhodovanie vyzerá takto. Plusy, minusy. ale toto je šialené neefektívne, lebo je to veľakrát dokázané, že jednoducho my ľudia máme brutálne slabú schopnosť predvídať budúcnosť v určitých oblastiach. A takéto plusy a minusy môžu potom vyzerať zavádzajúco už len kvôli tomu, že niektorý plus sa mi môže páčiť trošku viac. Ako ten minus. To je jedna vec. A druhá vec je, že to, čo ty vnímaš ako plusy a to, čo ty vnímaš ako minusy, v skutočnosti, a keď to zažiješ, tak potom zistíš, že to bolo úplne nejak inak. Že, ja neviem, niekto sa bojí vystúpiť na verejnosti a to je pre neho veľký mínus, ale keď tam príde a keď to zažije, tak je chytený navždy a už chce to potom znovu zopakovať a chce tie strachy prekonávať a to mínus je odrazu veľké plus, lebo už dokáže vystupovať na verejnosti.
Hej, väčšina takýchto rozhodovaní, takýchto dilem, nedokážeš to správne vyriešiť kvôli tým plusom, mínusom, lebo ty na jednej strane chceš urobiť jednu vec a na druhej strane chceš urobiť druhú a máš dôvody, kvôli ktorým ich nemôžeš urobiť obidve naraz. Ale tie dôvody nemusia byť správne. A tieto činnosti, ktoré chceš urobiť, oni vôbec nemusia byť správne, lebo oni ti vôbec nemusia pomôcť dosiahnuť ten spoločný cieľ, ktorý pri nich máš. A na to je fantastický zase iný diagram, vďaka ktorému takéto dilemy riešiš behom 20 minút. Akože najťažšia podnikateľská dilema a vyriešiš to za pol hodinu alebo za hodinu. A dá sa to, ale není to úplne jednoduché. Tieto nástroje sú skvelé. Ja viem, že som nedávno počúval jeden podcast, audio rozhovor s niekým a ten človek vysvetľoval, že ako často sa my sami chytíme vo vlastnej pasci, že máme iba dve možnosti. Napríklad idem podnikať a opustím svoju prácu, alebo ostanem vo svojej práci a nebudem podnikať. Ale pritom je tu stále tá možnosť, že môžem stále pracovať vo svojej práci, popri tom 2 hodiny denne venovať podnikaniu a postupne možno zobrať ten polovičný úväzok, čo nemusí viesť k tomu, že ak opustím svoju prácu a nepôjde mi podnikanie, tak budem absolútne na mizine a tak ďalej. Jasné, samozrejme. A teraz vlastne, ak sa môžem spýtať, snažíme sa vlastne v týchto rozhovoroch prinášať divákovi čo najpraktickejšiu hodnotu. Ak by si mal ten strom alebo ten koreň nejak zjednodušiť, aby sme povedali nášmu divákovi teraz, ak má nejaké ťažké rozhodnutie pred sebou, čo má spraviť preto, aby naozaj efektívne našiel riešenie, ktoré bude najlepšie pre jeho budúcnosť. Čo by mal OK. V prvom rade, väčšina rozhodnutí, ktoré na dennodennej báze riešime, my si myslíme, že nás posúvajú k nášmu cieľu. Ale absolútne drvivá väčšina ľudí, ktorí aj na sebe pracujú, tak nemajú jasno v tom, že čo chcú dosiahnuť a akým spôsobom to chcú dosiahnuť. A preto prvým krokom je ujasniť si to, že OK, čo je môj cieľ, to vieme. To je super. Ale teraz prvá vec je urobiť si takú tú víziu toho, že ako to cca bude vyzerať, to, že ako budem pracovať na svojom cieli. A robí sa to takto. Prvý krok je, že si spíšem prekážky, ktoré mám na ceste k môjmu cieľu. A spíšem si každú jednu vec. Povedzme, chcem zarábať 60 000 eur mesačne na mojej angličtine, čo znamená, že musím predať asi 200 kurzov alebo 300 kurzov mesačne. A musím teraz postaviť biznis na toto. Vymýšľam si z hlavy, hej, to je úplne ináč, ako to chcem, ale príklad. A tak si spisujem si, že čo sú moje prekážky. Tak dajme tomu, že ja teraz vnímam ako prekážku, a zase vymýšľam si, že môj web má nízku návštevnosť, nemám návštevníkov, alebo nemám produkt, ktorý by som predával, nemám predajný systém a nemám a tak ďalej. A to si spíšem, nejakých 20-30 vecí mi tam vyjde pri novom biznise. Pokiaľ neviem, čo si mám spísať, tak spravím krok späť a vzdelávam sa v tom, ako budovať biznis. A potom sa znovu vrátim a spíšem si to. A na tieto prekážky si urobím krátkodobé ciele. Vlastne ja len otočím, že nemám produkt, ktorý by som predával, tak to otočím, že mám produkt, ktorý by som predával. Alebo mám kurz, ktorý by som predával. A teraz tieto vezmem a urobím si z nich mapku. Ja si to píšem na papieriky, každému človeku odporúčam píš si to na papieriky a rozlož si to na zemi. Urob si z toho plán. Plán tvojich krátkodobých cieľov, mapa tvojich krátkodobých cieľov. Teraz keď toto máš, tak máš tvoj prvý plán, ale týmto nekončí, lebo stále ešte nevieme, aké je tvoje obmedzenie. Na to sa nabalujú ďalšie kroky, je veľa návodov, ktorými to vieš posunúť, ktorými to vieš posunúť na inú úroveň, ten plán bude jasnejší, ten plán bude premakanejší, učím to v strategickom vzdelávacom systéme, ale keď toto máš, tak potom vezmi každú jednu vec. A pýtaj sa, že prečo
toto ešte dnes nemám. Napíš si to, povedzme, do Excelovej tabulky si urob tabulku, vedľa seba si to napíš a každú jednu vec, nejakých 30 vecí si tam napíšeš a pýtaj sa, že prečo toto ešte nemám. A vyjde ti nejaký dôvod, prečo nemám produkt, hej, pretože neviem, ako ho mám urobiť. A prečo ho neviem urobiť? Teraz, toto je technika tzv. 5 prečo. Prečo ho neviem urobiť? Hej, ideme druhé prečo. Pretože som si na to ešte nesadol. Prečo som si na to ešte nesadol? Pretože som sa k tomu ešte nedostal. Prečo som sa k tomu ešte nedostal? To sú blbé odpovede, ale je tam taká logická reťaz, taká príčina a dôsledok a človek sa dostane k tomu, že nemám jasný plán toho, čo mám a ako to mám urobiť. A prečo ho nemám? Pretože neviem, ako ho mám urobiť. A prečo ho nemám? No, prečo to neviem? Pretože som sa v tom nevzdelal a bang, odrazu viem, že môjim prvým krokom je, a to mi vyjde aj pri ostatných veciach, keď si spravím túto analýzu, uvidím, ako to je fantasticky prepojené a uvidím, že to vychádza z toho, povedzme, že OK, tak musím si urobiť tento plán, ale keď už to mám urobené, tak už viem, čo mám robiť ako prvé, ako druhé, ako tretie, ako štvrté, že naučím sa, ako robiť plán. Idem a urobím ten plán, potom ho mám spravený a naučím sa, už viem, kedy sa mám učiť, ako spraviť kurz, spravím kurz a mám kurz a to sa nabaluje ďalej a už viem, ako ho môžem predávať a už viem, ako staviam biznis. To je tak skrátke v rýchlosti. Toto je perfektné, týchto 5 prečo to... Ak poznámka pre diváka, ak si stále nepíšete poznámky, tak pretočte video na začiatok a začnite s tým od znova. Dodal by som jednu vec. Teraz momentálne čítam jednu perfektnú knihu. Toto nie je žiadna reklama, pretože ja z toho nič nemám, že ju doporučím, ale vyzerá nejak takto. Volá sa to Sila zvyku. V tejto knihe je v podstate viac spôsobov, ako zmeniť svoje návyky, pretože to je obrovská časť nášho života. Ale práve tam popisuje ten autor jedného človeka, ktorý bol povolaný do nejakého oddelenia zdravotníctva, aby vyriešil problém, že v USA bola obrovská úmrtnosť detí. A on práve robil to, že on sa nikdy neuspokojil s tou prvou odpoveďou a keď si mu priniesol riešenie, tí ľudia sa sťažovali, pretože stále keď mu priniesli riešenie, tak on v tom videl iba ďalší článok toho reťazca a stále chcel ísť ďalej. A postupne sa takto dostával vlastne až k tomu, že to, že umierajú deti, je dôsledkom toho, že tie ženy sa nezdravo stravujú. To je dôsledkom toho, že sa nenaučili v škole, ako sa majú stravovať. Čo je dôsledkom toho, že tí učitelia nevedia, ako ich to majú naučiť. Takže riešenie... A preto treba reformovať vzdelávací systém. Presne tak. Takže oni vlastne nakoniec zmenili to vzdelanie učiteľov a doviedli to k tomu, že sa znížila úmrtnosť tých detí. Hej, tak to je mega, to je úžasné. A to by ťa v živote nenapadlo. Perfektné. V živote. Hej, nie. Nenapadlo by ma to, pokiaľ by som neurobil takúto absolútne dôslednú analýzu. A to je práve aj tých 5 prečo, pretože pri jednoduchých a nie jednoduchých áno. problémoch, pri všetkom takomto, ťa to dostane k tej skutočnej príčine. Hej. Dobre, fajn. Veľmi zaujímavý rozhovor, veľa užitočných vecí. A pomaličky sa dostávame k záveru, ale ešte predtým, ako nám povieš, kde ťa môžeme nájsť a ako ťa máme nájsť, tak nám povedz teda to tvoje tajomstvo. Tvoje tajomstvo, mám povedať teraz, hej? Tomu ver, veď v rozhovore so mnou, inak to nejde. Niekde som počul, myslím, že to bolo v rozhovore, ktorý si robil s Lukášom Mikuláškom, že sa ti podarilo prečítať za 2 roky 150 kníh. A vypadávaš mi. OK, som naspäť? Si naspäť z časti. Z časti, dobre. Znovu ešte celú tú myšlienku. Dobre, fajn. Našiel som rozhovor s tebou a s Lukášom Mikuláškom a v tomto rozhovore ste mimo iné spomenuli to, že nejakým spôsobom sa ti podarilo prečítať v priebehu 2 rokov 150 kníh. A keď som sledoval tento rozhovor, tak som ostal takto, že wow, OK. Nie, tak čo ťa k tomu viedlo, lebo je jasné, že miluješ vzdelávanie a že vzdelávanie je dôležitá vec, ale ako sa ti to podarilo prečítať 150 kníh v priebehu? Ale ono to není až tak veľa v skutočnosti. Keď si to vezmeš, to je
75 kníh na rok, to je 1,5 knihy týždenne, alebo 3 knihy za 2 týždne. OK, viem, že keď čítaš asi hodinu... OK, keď čítaš hodinu denne, závisí od toho, že ako rýchlo každý človek číta. A na to je kurz rýchlo čítania. A mnohí ľudia čítajú úplne nesprávne, že čítajú proste každé jedno slovo, alebo si to v duchu vyslovujú. A to je zlé, to sa tak nerobí. A keď sa naučí človek rýchlo čítanie, a taký rýchly návod je v knihe Poraz školu 1, alebo potom lepší platený na úrovni je český software alebo česká stránka Rozečti se. A vďaka tomu sa bežne človek číta cca 200-250 slov za minútu. A to je necelá strana. A keď A5 z nejakých mojich posledných skúseností, alebo až štvorka. Zopakujem iba 200-250. Zábima, nespomeniem si teraz. Okay, ako? Iba som zopakoval, lebo si mi na chvíľku vypadol, čiže 200-250 slov A5 minúta. Alebo až štvorka, teraz mi to vypadlo, ale keď sa naučíš toto rýchlo čítanie, tak dokážeš čítať hneď 400 alebo 500 slov za minútu, čím zdvojnásobíš tvoju rýchlosť čítania, ale zároveň tvoje porozumenie tej knihe je úplne rovnaké. A ja mnohé z tieto knihy som čítal aj pomocou tohto rýchlo čítania a dodnes čítam knihy rýchlejšie než väčšina ľudí. A keď čítaš, povedzme, túto hodinu denne a prečítaš za tú hodinu, za minútu prečítaš jednu stranu, tak to máš 60 strán za hodinu, to máš 420 strán za týždeň a to je vyše jedna kniha. Čo sa týka motivačnej literatúry, tak to sú kľudne aj 2 knihy. Tak to sedí, jasné. Ktoré vieš prečítať za týždeň. A jediné čo je, že si na to sadneš hodinu denne to čítaš. Ako samozrejme musí človek nájsť tú hodinu, ale to nie je o tej hodine, to je o tom, že či chce čítať tie knihy, či chce mať to vzdelanie. A tie knihy ťa musia baviť, pokiaľ sa učíš, pokiaľ tvoja vášeň domáci interiér a ideš si čítať o leteckých turbínach, tak jasné, že to neprečítaš 150 kníh za 2 roky. Ale ako dá sa to a nie je to vôbec ťažké. Takže najväčší problém bol vlastne zohnať ten zoznam 150 kníh. Vtip. OK. Dobre. Teraz si mi úplne vypadol. Aha, OK. A ja som povedal takto vtipný vtip a práve vtedy vypadnem. Vravím, že najväčší problém bol teda zohnať tých 150 kníh. Hej. Dobre. Super, fajn. Čiže rýchlo čítanie, to si tiež pamätám z toho tvojho e-booku. Ja osobne, keď som to skúšal, tam je tiež zaujímavé to, že veľmi rýchlo sa to dá zlepšiť. Nepotrebuješ to trénovať 2 roky, aby si začal čítať dvojnásobne tak rýchlo. Stačí ti to trénovať doslova 20 minút. Pár hodín a čítaš 2-krát rýchlejšie, než si čítal. Ako úplná pohoda. Hej. A tiež to je perfektné na tomto, že je to vlastne pre každého. Dobre, fajn, tak ja ti ďakujem ešte raz veľmi pekne za to, že si prijal dnešné pozvanie a povedz nám teda ešte predtým, ako sa rozlúčime, kde ťa má náš divák nájsť, ako ťa má kontaktovať, s čím ti môže pomôcť. Vypadol som? OK, zase si mi celý vypadol, ale viem, že si sa pýtal, že ako ma môžu kontaktovať. Áno. A kde ma môžu zastihnúť. A toto je úplne úžasné, lebo včera v noci, alebo pár dní dozadu som čítal knihu a volá sa to, že Nikdy nejedz sám. A tá kniha je o tom, že ako chlapík, čítal si ju? Nečítal, ale mám ju perfektne stanovenú vo svojom zozname. Nečítal, zatiaľ nie. Haló. Jasné, kniha je
o tom, ako tento chlapík robí networking a tým si robí marketing. Ale ja to nechcem robiť, a teraz ja chcem sa takto stretávať s ľuďmi, vždycky obed s niekým iným, keď sa idem nájsť s niekým iným. Ale nie kvôli marketingu, ale kvôli tomu, že chcem spoznávať ďalších zaujímavých ľudí. A včera som si uvedomil, že ako veľmi, aká úžasná myšlienka to vlastne je. A preto ja pozývam každého jedného z vás, a napíšte mi a skočíme spolu na obed, alebo na večeru, alebo sa spolu zahráme bowling, alebo ping-pong, alebo biliard. A určite vás chcem spoznať. Čiže napíšte mi, pridaj si ma na Facebooku, som tam ako Martin Hlinka, facebook.com/martin.hlinka, alebo mi napíš na strategické vzdelávanie @gmail, alebo na info@angličtinarýchlo.sk, ale najistejší bude Facebook, na takéto ozaj osobné stretnutie bude najlepší Facebook. Čiže napíš mi a určite môžeme sa stretnúť a môžeme pokecať a možno z toho vzíde niečo nové, možno nie, ale určite bude sranda a určite sa teším na takúto skúsenosť. Mesto Bratislava. Mesto Nitra. Nitra, OK. Nitra, ale chodím aj do Bratislavy. Dôležitá poznámka. Dobre, super. Tak ja ti ďakujem teda ešte raz za tento rozhovor, ďakujem tiež každému, kto nás teraz sledoval a nech sa ti darí. Ďakujem ti, Rado, ďakujem. A ešte niečo. Ak ste si tento rozhovor absolútne zamilovali, choďte hneď teraz na Facebook alebo na svoj e-mail a pošlite ho svojim kamarátom alebo kolegom. A ak ešte stále neodoberáte argument.sk, naťukajte si hneď teraz túto adresu do prehliadača a prihláste sa pre odber najnovších článkov a materiálov, rozhovorov a videí o tom, ako ovplyvniť druhých ľudí a ako dostať vo svojom živote viac toho, čo chcete.